Porota čeká. Hodně štěstí, držte se. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Voláte se? Urban Ethnic Crew. A jak jste se dali dohromady? No, dali jsme se dohromady asi před 3 alebo 4 rokmi. Ako tanečnú skupinu nás spája hlavne tanec, dobrá hudba a hlavne asi naše životné príbehy. Napríklad ja som si prešla tým, že som bola v detskom domove, na čo som patrične dosť hrdá, pretože tam som sa naučila v podstate samostatnosti a vedieť to, že človek musí bojovať sám za seba. A potom som sa dostala z detského domova do pestúnskej rodiny s tým, že tam som sa naučila, keďže nás bolo veľa sestier, vedieť sa možno podeliť alebo byť ako tímový hráč. A myslím si, že každý jeden domovák, ktorý si napríklad prešiel takýmito vecami, by sa mal na to pozerať, že ho to má posúvať a nie dávať dole. Od 14 pracujem, pomáhala som mamine, pretože bola na nás teoreticky sama od mojich 10 rokov. Mm-hmm. A boli sme 4 baby. A krídla? Každý má svoje problémy, o ktoré sa musí starať. Každý má niekoho chorého v rodine, o ktorého sa musí starať. A napríklad ako ja o svoju mamu, že potrebujem pomáhať do tej rodiny. A tak tiež som teraz dovršil 18 a už musím makať, aby som pomohol mamine a otcovi. Sima je náš taký Benjaminek, ona je z ukážkovej rodiny. A je to super, pretože ona aj napriek tomu, že má všetko, cez rodičov, lásku a neviem čo, materiálne hodnoty, tak dokáže fungovať s takýmito ľuďmi. To sú veľmi pekné slová. My vám asi budeme teraz držať palce, aby ste si splnili svoj sen a prípadne vyhrali túto súťaž. Ďakujeme. Dobré kostýmy, dobrý príbeh. Zároveň musím povedať, že toto keby išlo do tanečnej súťaže, tak asi by ste už teraz skončili, pretože tanečne to ešte má čo doháňať. Tam ten nápad predčil tú formu. Tanečnú. Len sa obhajím. Trénujeme u nás na dvore. Čiže nemáme zrkadla, ale keď dostaneme šancu a budeme mať kde trénovať, tak uvidíte, že budeme namakaní. To sľubujem. Ako správnej producent by ste mi říct, dobre, no tak keď podpíšete zmluvy, tak ja vám kúpim zrkadla. Ja mám jenom jedno dítě a strašně si přála jich mít víc, takže Benjamínek má, vlastně máte všichni svoje rodiny, ale já bych vás z fleku všechny 4 adoptovala. Akorát byste se museli smířit s tím, že já pořád pusinkuju a pořád objímám a... Chceš? Tak já taky, jo. Potkáme se na půl cesty. Teď jste mě ještě k tomu dojali, to je super. Já říkám ano.
Ano. Já říkám taktéž ano. Ďakujeme. Postupujete ďalej, máte 4 krát ano. Ďakujeme.